Čo tu spýtajte môjho ďalšieho challengeu, ktorý sa volá 7 sekúnd. Podľa mňa to nie je až taký challenge. Ale vlastne je. V tomto challenge ide o to, že máte 7 otázok, ktoré dáte svojmu súperovi a tento musí splniť do 7 sekúnd. Dobre, to je ľahké. Ideme. A čo som bol? Keď ubehne tých 7 sekúnd, sa pípa, je to strašne nahlas. Dobre, ja začínam. Koľko ty ste v triede? 16. Dobre. Povedz mi, či si sa stretol s policajtom. Áno. Počítajme. Koľko dverí máme v dome? Máme do... 7. 8. 10. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chápeš? Aha! Ja som myslel, že 8. Dobre. Nájdi doma sekeru. Je to tu vnútri. Sekeru? Sekeru? Je to vnútri. Počítajme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja! Dobre. Ja som myslela, že ty pôjdeš von. Čaute. Ale dřísko. Toto si to doma aj zrovna, ale ty si pípal. Dobre, ideme. Akej farby sme mali detskú izbu na hoteli? 7, 6, 5, 4, Bill? 3, 2, Oranžovú. 1. Zelenú. Zelenú? Ja som myslel, že Bill. Dobre. Máme myš? No. Povedz mi, či... Dobre. Povedz mi, či veríš čaroju. Čaroju. Či existuje tak? Počuj. Neverím. Dobre. Ja. Bude také dlhé, ktoré možno aj náš. Nakresli značku Mercedesa. 6, 5, 4, Mercedes! 2, 1, konec. Dobrý! A si to len... Mohol si to pripraviť. Dobre, ideš. Aj pýtaj. Dobre. Otvor okno a krič. 1, 2, Hej, čaube, poďme! 4. Dobre, 4. Ale mal si to tracený izby, nevadí. Ja som to bola hamba. Nebolo. Dobre. Teraz. Možno dáš. Ty máš rád. Mám. Koľko rokov bude mať teraz v tomto roku mama? 32. Dobre. Dobre. Nájdi PSP. PSP. PSP? Počuj. 1, 2, Ty si to dal! 3, 4. Dobre. Dobre to. Dobre. Dobre. Má každý jednu masku. Koľko mám odberateľov? 7. Dobre. Ideš. Dobre. Pomôcka je macika. Už to je taká blbosť. 1, 2, 3, 4. To je čo skoro. Čakaj, pomočka mám tak poranené. A ty to robíš so mnou. Tak si. Už nemám otázky. To, čo nám hádeš. Ako som sa mal volať? 7, Mal si sa volať Peťo. 5, 4, David! 3, Damian! 2, Neviem, dobre, Damian. Jedna. Marek!
páčil, napíšte do komentu, čo som bol zle. Tento zvuk sa mi strašne páči. Ak by ste chceli túto receptku do videa, napíšte, ale nemusíte, ja to ani nebudem. Dobre.